Ahojte priatelia záhradkári, na dnešnom videu si ukážeme rozdiely medzi riderom a traktorom, popíšeme si vlastnosti najnovšieho modelu Hecht 5292 a ukážeme si aj v praxi, ako sa s takýmto traktorom kosí na záhrade, ktorá už má najvyšší čas na to, aby sa pokosila. Že v ponuke značky Hecht máme záhradné ridere. Záhradný rider sa vyznačuje práve tým, že nemá túto prednú časť, prednú kapotu, kde sa nachádza motor, a záhradné traktory. Záhradný rider má motor uložený pod sedačkou šoféra, čiže tým pádom, že tam nemá ten predok obsadený, vie vytočiť do väčšieho uhla kolesa a tým pádom je vhodný práve okolo takýchto nahusto posadených porastov, či už sú to nejaké ovocné stromy, kríky a podobne. Záhradné traktory majú veľký silný motor uložený práve pred volantom, to znamená, že ten predok je trošku dlhší. Väčšina záhradných traktorov má potom práve ten náklon kolies o trošku horší. To je ale potom hlavne rozdiel v novom modeli Hecht 5292, ktorý práve sklbil dokopy tieto dve funkcie, čiže má veľký silný motor Loncin 452 kubíkový, ktorý dokáže naozaj si poradiť aj s vyššou trávou a zároveň má obrovský uhol vytočenia kolies. To znamená, že veľmi ľahko si pomôže alebo poradí v podstate pomedzi takéto husto nasadené stromy, kríky a podobné záhrady. Záhradný rider má väčšinou menší záber, to znamená okolo 60 cm, 60 až 62 cm. Práve pri týchto záberoch sa častokrát ridere technicky vybavujú len jedným nožom. Motor to zvláda, nie je to ale potom určené práve na kosenie príliš vysokej trávy. Veľa z vás robí tú chybu, že chce kúpiť slabší, menší rider a chce sa s ním pustiť do naozaj vysokej trávy, do alebo menej často koseného pozemku a tým pádom vám ten motor nestíha. Zahlcuje vám to potom vyhadzovací otvor a traktor ako keby nevládze. V tomto prípade máme motor, ktorý má výkon 9,2 kW pri 3600 otáčkach, čo je naozaj veľký výkon. Bol tu navýšený objem palivovej nádrže na 8,5 litra, čo znamená, že vlastne dokážete ďaleko dlhšie kosiť v porovnaní so staršími predchodcami tohto traktora. Pod kapotou sa nachádza vzduchom chladený motor Loncin s rozvodom OHV a s elektronickým zapalovaním. Čo sa týka benzínu, benzín je v podstate v návode uvedený, že v pohode zvládne aj E10, to znamená 95, ktorú na Slovensku štandardne tankujeme. Určite ale neodporúčam tento benzín dlhšie skladovať ako nejaký mesiac v nádrži. Samozrejme stále môže spôsobiť problémy potom s karburátorom. Čo sa týka oleja, motor je dodávaný prázdny, suchý, maximálna kapacita olejovej nádrže je 1,2 litra. Olej odporúčaný výrobcom je 10V30, alebo teda náš Hecht 4T 10V30. Motor je navyše vybavený aj olejovým filtrom, to znamená, že vlastne zabezpečuje lepšie filtrovanie oleja a častíc, ktoré sú v oleji, čiže intervaly výmeny sú potom každých 50, 100, 150 a 200 pracovných hodín. Motorový olej odporúčame meniť prvýkrát po 5 hodinách, to je zábeh motora, druhýkrát väčšinou potom po tých 50 hodinách, alebo v prípade, že nekosíte tak často, tak samozrejme môžete vymeniť olej raz za rok. Určite ale neodporúčam dlhodobo nehávať starý olej v motore, môže to spôsobiť potom vnútorné problémy tomu motoru. Traktor 5292 je vybavený hydrostatickou prevodovkou. Hydrostat je bezrýchlostný automat, kde stačí len pridať na plynovom pedáli po maximálnu rýchlosť 8,6 km za hodinu. Táto prevodovka je obľúbenejšia než variátor. Variátor je v podstate klasická štandardná prevodovka, pri ktorej musíte ručne radiť rýchlosti. Pod kapotou sa nachádza štvortaktný Loncin motor s objemom 452 cm3 s výkonom 9,2 kW. Motor má na sebe vzduchový filter. Vzduchový filter je potrebné vymeniť aspoň jedenkrát za rok. V prípade, že sa menej používa traktor, stačí ho aj vyfúkať a použiť. Pod filtrom sa nachádza olejový filter na častice v oleji, ktorý teda predĺžuje životnosť motoru. Za motorom sa nachádza palivová nádrž o objeme 8,5 litra, ktorá vám teda predĺží prácu.
Čo sa týka druhej strany motora, z druhej strany nalievame olej do motora, máme tam zároveň aj mierku, čiže je to cez tento žltý štupel, na ktorom máme potom vyšrafované maximum minimum. Olej sa potom vypúšťa cez hadičku, ktorá je hneď vedľa nalievacieho otvoru. Prevodovka má na ovládanie iba dvojicu pedálov, šípka dopredu, šípka dozadu. Je to tak ako pri autách, to znamená šípka dopredu idete z 0 do 8,6 km za hodinu, šípka dozadu je potom určená na cúvanie pomalou rýchlosťou. Na druhej strane sa nachádza brzda. Brzdový pedál má dve funkcie, a to nožná brzda, ale aj aretácia, to znamená v prípade, že zastavíte v kopci, môžete zaaretovať túto brzdu práve za pomoci červenej poistky, ktorá sa nachádza pod volantom, a potom už len stačí brzdu povoliť a pustiť. Na ovládacom paneli sa nachádza moderný displej, ktorý už má digitálne ovládanie. Vidíte na ňom samozrejme logo Hechtu, otáčky motora, nabitie batérie, ktorou štartujete, ale napríklad aj rôzne symboly, ktoré napríklad teraz symbolizujú, že nesedím na sedačke. Ďalší zo symbolov je, že dochádza palivo a rôzne iné, ktoré vám pomôžu práve pri zistení príčiny, či stroj neštartuje alebo z akého dôvodu nechce naštartovať. Pod volantom sa nachádza takisto ešte aj páčka otáčok motora, kde máme vyznačené maximum a minimum a samozrejme aj štartovaciu pozíciu. Pri studenom štarte si ju posúvame vždy dopredu a následne po naštartovaní stiahneme na zajaca. Z druhej strany sa nachádza zapaľovanie, kľúč, zapínanie kosy a osvetlenie. Kosu je potrebné vždy spínať, až keď motor beží. Nikdy nie je takto s vypnutým motorom, pretože má v sebe aj bezpečnostnú poistku a motor by teraz nenaskočil. Čiže vždy pozícia 0 a môžeme štartovať, keď sedíme na sedačke. Schválne spomínam aj to, že keď sedíte na sedačke z dôvodu, že pod sedačkou, okrem toho, že teda je nastaviteľná výškovo, alebo tá vzdialenosť, aby ste sa vedeli aj vyšší ľudia na to pohodlne usadiť, má pod sebou vlastne bezpečnostný senzor, ktorý zachytáva vlastne nedostatočnú váhu, nedostatočné zaťaženie, čiže vám zabráni na štartovaniu. Môžeme si to aj ukázať, čiže nič absolútne pohybom kľúčika teraz neurobí. Ako náhle na traktor vysadnem, zošlapnem brzdu a naštartujem, tak traktor pekne chytí. Na zadnej strane traktora sa nachádza dvojica hákov na upevnenie zberného koša. Pod týmito hákmi sa nachádza závesné rameno, ktoré má na sebe otvor práve na ťahanie nejakého vozíka alebo príslušenstva a nad ním je veľmi dôležitá súčiastka a to je práve zámok prevodovky. Spomínali sme si, že je tu hydrostatická prevodovka a práve ten automat, tak ako pri autách, jednoducho nepohnete. Na to je tu poistka. Práve touto poistkou, keď ju odistíme do pravej pozície, vieme vďaka odisteniu traktor ľahko posunúť v smere dopredu, ale aj v smere dozadu. Ako náhle ju zaradíme späť do záberu prevodovku, s traktorom už nepohneme, len v rámci vôle na kolesách. Kôš ako taký sám o sebe má 280 litrov. Závesí sa na dva háky, ktoré sú na zadnej strane. Je dôležité dosadnutie riadne na zadnú stranu toho koša alebo tej zadnej opornej časti, aby sa vám zopol kontakt a aby vám hlavne počas naštartovaného motora išla zapnúť kosa. Samozrejme na vyklápanie je tu pomocné tiahlo. Pákovým systémom potom, keď sedíte na traktore, viete vyklopiť celý objem koša. O to je to jednoduchšie. Vždy odporúčam riadne zaraziť kôš potom naspäť. V prípade nedosadnutia koša, keď ostane len mierne poodchýlený, vám nedovolí stroj zapnúť nože. Čiže v prípade, že vám motor beží, vy sedíte na sedačke a potiahnete tiahlo smerom hore na zapnutie nožov, kôš
poistka pod košom vám nedovolí zapnúť nože na kosenie. Šírka záberu tohto traktora je 92 cm. O kosenie sa stará dvojica nožov, ktoré sú správne pod uhlom nastavené tak, aby sa nestretli, majú prekrývanie. O to, aby vám náhodou nezachytilo nejakú prekažku, sa stará do kríža umiestnená dvojica koliesok, ktorá vykyvuje alebo teda zabezpečuje rovnomerné prispôsobovanie sa terénu do kríža pod uhlom a tým pádom sú nože chránené a nechytí sa žiadny spodný mechanizmus. Na čistenie tohto mechanizmu na kosenie máme pripojenie na rýchlospojku z obidvoch strán, čiže pekne pohodlne hadicou a rýchlospojkou viete vyčistiť po kosení kosačku. Poďme si ukázať, ako táto kosačka reálne aj kosí. Teraz si ukážeme postup pri štartovaní. Čiže krok číslo 1 je hlavne mať nabitú batériu pod sedačkou. Krok číslo 2, kľúčik do zapaľovania. Otačky motora dáme do pozície štart, čiže do pozície sytič, alebo teda uzavretý sytič na naštartovanie. Zošlapneme si brzdu a môžeme štartovať. Ešte sa ubezpečte vždy, že či nemáte zapnutú kosu na kosenie. Jednoducho len stlačíte tlačítko a môžeme štartovať. Do prvej pozície displej sa nám rozsvietil, ukazuje mi, že nemám naštartované, mám plnú batériu a samozrejme mám zošlapnutú brzdu. Naštartujem. Stiahnem si otačky na plné. Chvíľočku môžem počkať, kým sa motor zohreje a potom jednoducho len zapnem nože na kosenie. Okamžite vidím aj na displeji, že mi beží kosa. Počujem to samozrejme aj na zvuku. Je tam počuť dvojicu nožov, ako prúdi vzduch, ako to kosí. No a môžeme si ukázať aj to, čo sa stane, keď náhodou spanikárite, mierli by ste na strom oproti sebe a neviete narýchlo zabrzdiť. Jednoducho sa stačí len postaviť. Okamžite ten motor vypína. Ukážeme si aj zadnú poistku, čo to spraví, keď máme podchýlený kôš. Motor beží, môžem sa pohýňať dopredu, dozadu, ale nože sa nepustia. Čiže vždy treba skontrolovať dosadnutie a následné zapnutie a vypnutie nožov. Tak záhradkári, teraz poďme niečo už konečne aj pokosiť, aby ste videli, ako pekne to kosí, aké je to pohodlné, komfortné a ako rýchlo si dokážete s takouto veľkou záhradou poradiť. Poďte na to. Priatelia, aby ste vedeli, ako vás traktor upozorní, keď sa vám kôž naplní, poďte sa pozrieť sem na displej. Je to aj zvukové upozornenie, ale zároveň aj výstraha, kôž je plný. Teraz si ukážeme, ako ten kôž aj vysypať.
V jednoduchosti je krása, stačí vám len vyťahnuť páku, trošku si ten traktor pribrzdíme a pekne pákovým systémom vyklopíme všetok obsah toho koša. Trošku odporúčam s tým pridvihnutým košom prejsť potom dopredu a následne zacvaknúť zberný kôš. Priatelia, veľakrát sa vám stane, že prídete niekde, kde sa už nedá otočiť, ale práve kvôli tomu cúvaniu vám vždy vypína nože. Tento traktor má vychytávku pri plných otáčkach a zapnutom kosení, má ešte jedno malinké tlačítko pod volantom, ktoré keď držíte a cúvate súčasne, nevypne vám kosu. A tým pádom viete urobiť aj napríklad priestor, kde vám to nevyšlo, kde sa musíte otočiť, ale nevypína vám kosu. Teraz si to predvedieme. Tak priatelia, záhradkári, máme dokosané. Veľmi jednoduchá, rýchla práca, naozaj ľahko to kosí, hladko, žiadna únava, žiadne špinavé ruky z naťahovaním sa so špinavými košmi. Zhrňme si, čo je potrebné urobiť po každej práci a samozrejme aj po každej sezóne. V prvom rade starostlivosť o motor. Čo sa týka motora, základné pravidlo kontrolovať olej. Čo sa týka prvého naliatia, olej Hecht 10V30, je to štvortaktný olej, prvá náplň. Celková kapacita je 1,2 litra oleja do olejovej nádrže, ale určite tam nezmestíte plný objem, čiže treba si to odmerať napresno za pomoci mierky so žltým štuplom. Pod ním sa nachádza, pod týmto štuplom oranžový, z opačnej strany motora máme vzduchový filter a olejový filter, čiže na tejto druhej opačnej strane sa nám nachádzajú filtre, vzduchový a olejový. Vzduchový raz za sezónu je potrebné ho skontrolovať, ak je veľmi znečistený vymeniť, ak je zaprášený len čisto od nejakej suchej trávy, vyfúknuť kompresorom. Olejový filter je určený podľa návodu na výmenu každých 50 motohodín, čiže tu už je dobré odsledovať si aspoň približne, ako dlho vám trvá kosenie takejto záhrady. Keď vám to trvá, dajme tomu nejaké 2 hodinky, vypočítajte si to, koľkokrát musíte pokosiť, aby ste nakosili 50 motohodín. Súčasťou balenia máme nabíjačku. Nabíjačka je perfektne spracovaná, nie je to žiadny veľký stroj, ale teda je to malinká praktická šikovná nabíjačka označená čiernymi a červenými kliešťami. Pod sedačkou sa nachádza akumulátor, ktorý má tiež označenie plus, mínus. Ľahko sa k nemu dostajete aj za pomoci odklopenia sedačky. Vidíte vlastne označenie červenou, čiernou, alebo teda aj polovanie batérie plus a mínus. Na to nám presne potom pasujú tieto svorky. Akumulátor je potrebné cez zimu skladovať v plusových teplotách. Ideálna teplota je zhruba plus 10 stupňov a viac. Je dobré ho aspoň raz za mesiac počas nečinnosti nabiť, aby sa obnovila kapacita tejto batérie. No a samozrejme potom na začiatku sezóny pripojiť správne svorky na správnu stranu, alebo teda polovanie a ísť kosiť. Súčasťou balenia je ďalej aj návod na použitie. Určite ho odporúčam preštudovať si z dôvodu, že sú tam všetky informácie ohľadne servisu tohto stroja. Ďalej máme náhradný kľúčik a sadu náhradných poistiek. Napravo od návodu máme potom sviečkový kľúč a samozrejme máme tu aj nalievacie hrdlo na olej, takisto lievik na naliatie benzínu a náradie na montáž, doťahovanie a povoľovanie nejakých skrutiek. Čo sa týka čistenia a údržby,
V podstate z vašej strany je naozaj základ len tá starostlivosť o olej a hlavne o benzín. Benzín 95 E10 zaliepa karburátory a drobné časti karburátora, cez ktoré preteká benzín. Práve preto neodporúčame držať v nádrži benzín dlhšie ako 30 dní. Je to aj z dôvodu, že benzín a hlavne bioetanolová zložka rôsolnatie, gelovatie a upcháva práve tieto drobné trísky, ktoré sú v karburátore. Aby sa neupchával tento karburátor, je potrebné používať stabilizátor paliva do benzínu, ktorý zastabilizuje benzín a hlavne rôsolnatenie bioetanolovej zložky. A máme ho v ponuke aj my, je to od značky Briggs & Stratton. Na záver už len skladovanie. Neskladujte ho cez zimu na daždi, neskladujte tento traktor niekde v mrázoch, ideálne v garáži alebo v nejakom prístrežku, do ktorého neprší. Stáva sa veľa problémov, pri ktorých súčiastky korodujú. Samozrejme, preto vás chceme upozorniť, aby ste skladovali stroje tak, ako je to v súlade s návodom na použitie a minimálne aspoň raz ročne využívali náš servis a našu akciu cez zimu, kedy robíme pozáručný servis zdarma, prehliadku stroja zdarma a odporúčime vám, ktoré súčiastky sú dobré, ktoré treba dotiahnuť alebo čo treba úplne vymeniť. Treba sledovať náš akciový program, VIP program, v ktorom vlastne zákazníkom posielame mailom upozornenie, takisto posielame aj SMS-kou upozornenie na tieto servisné akcie. No a čo k tomu dodať? Priatelia, máme tu silný výkonný stroj, s ktorým sa jazdí rýchlo, ľahko. Je to práca úplne ľavou zadnou, čiže stačilo už kosačiek, stačilo už trápenia s benzínmi, káblami a neviem čím všetkým. Posadíte sa, vozíte sa. Za mňa len toľko. Prajem veľa šťastných kilometrov všetkým budúcim majiteľom traktora Hecht 5292.